Tak, ja vás zdravím u dnešného videa. Ja som Daník a sľúbil som vám, že natočím návod o tom, ako si z klasických reproduktorov na počítač alebo z akýchkoľvek reproduktorov spraviť bezdrôtové reproduktory. Budeme na to potrebovať repráky nejaké, prípadne slúchadka alebo proste niečo, čo chcete mať bezdrôtové a mobil s Androidom. Tieto dve veci a samozrejme počítač alebo z čoho to chcete streamovať. Ja to chcem streamovať z počítača, čiže potrebujete na to v počítači mať nainštalovanú aplikáciu Airfoil. Táto dá sa kúpiť, ale nemal som problém nájsť kreknutú verziu, čiže zbytočne platiť za ňu 30 €. Úplne zbytočne dá sa nájsť na Uložto alebo neviem, proste na všelijakých týchto takých stránkach. Keď sa mi zochce, tak hodím pod video link, snaď sa mi zochce. Keď nie, tak fakt, že nie je to problém. Ja som to našiel hneď na prvom odkaze na Google, nie je problém. Čiže to je prvá vec, čo potrebujeme. Môžeme si tento program otvoriť. Čo zase? Aha. Keby sa vám niekedy ukázala takáto chyba, stačí ísť do... Mne sa to ukázalo teraz asi druhýkrát za celý ten čas, čo to mám, neviem prečo, asi pretože som to dlho nezapol, alebo ja neviem prečo. Otvoríte si umiestnenie. A tu na... Bonjour, presne. Neviem, čo to je, ale... kašľať na to proste. Je dobré, že naskočila táto chyba, aspoň viete, ako sa to dá vyriešiť. Takže otvorím si to. Nestáva sa toto chyba často, čiže nebojte sa, že proste vždy, keď to zapnete, tak to proste naskočí. Ja neviem, či som niečo odinštaloval, alebo čo, a proste, viete, ako to vyriešiť. Takto vyzerá základ tohto programu. Máte všetké nastavenia, blablabla, to vám nebudem ukazovať, to si už pozrite aj sami. Tu si vyberiete, z čoho v počítači chcete streamovať. Ukážem vám tu buď základné veci, ako napríklad Media Player, Chrome, neviem, čo máte nainštalované, alebo tie veci, ktoré používate. Teraz natáčam video o Camtasiu, tak či chcem streamovať zvuk, ktorý vychádza z Camtasie, alebo z mikrofónu, alebo čokoľvek, by som zapol nejakú, hru, tak by tu nabehla hra, príklad, Battlefield. Tak by tu nabehlo, že chcem streamovať zvuk z toho Battlefieldu. Ja tu väčšinou používam ten Media Player, pretože testo počúvam tie pesničky, prípadne cez Chrome. Kliknem na Chrome, tak sa mi hneď otvorí, ja to mám tak nastavené, nemusíte mať takto nastavené aj vy, ak to nechcete. A dá sa aj systém audio, to je, že vám bude streamovať úplne komplet všetky zvuky z počítača, ale ja som tam našiel takú malú chybičku, že keď toto spravím, chce to po mne nainštalovať nejaký ovládač, ten sa tam nainštaluje, funguje to úplne v pohode všetko, streamuje to všetky zvuky, ale potom keď to vypnem, proste nechcem streamovať zvuk do mojich reprákov už cez ten telefón a z notebooku cez telefón, vypnem to, tak mi nejde žiadny zvuk v počítači. Tak som musel ten ovládač odinštalovať a proste neviem, nejak to tam... Možno sa to dá, podľa mňa určite sa to dá nejako nastaviť, ale mne sa s tým srať nechcelo a ja tu používam len čisto na hudbu. Skúšal som s tým streamovať zvuk z hry, ale to už sa začalo sekať trošku a ja neviem prečo proste. Možno som mal zle nastavené alebo som spravil nejakú sprostosť, neviem. Proste ja to používam len na tú hudbu. Čiže to je Media Player. Tak, ďalej si ukážeme, ako pokračovať na telefóne. Čiže máme to zapnuté v počítači. Tak, máme tu zapnutý telefón. Čiže tá hudba sa bude streamovať cez Wi-Fi. Takže treba mať zapnuté Wi-Fi, ja to Wi-Fi zapnuté už mám. A v mobile potrebujete mať nainštalovanú aplikáciu AirBubble. Ja som si tú aplikáciu kúpil, pretože hľadal som ju asi 3 minúty, to bolo moje maximum, potom sa mi už nechcelo. A furt to bolo proste demo verzia. Demo verzia funguje tak, že po pol hodine sa na to vypne. Môžete to zapnúť potom kedykoľvek, koľkokrát chcete, ale po pol hodine sa to proste vypne. A tú kliknutú verziu, ona určite je, ale mne sa to nechcelo hľadať. A na Google Play je ten program za nejakých 60 centov, tak som si povedal, osrať to, bože 60 centov, tak čo to je? Tak som si to kúpil proste a je to v pohode. Čiže potrebujete mať nainštalovanú AirBubble, tento program, zapnúť si Wi-Fi. Teraz otvoríte si AirBubble. To chvíľku trvá, to je Huawei japonský shit. Tak, takto vyzerá
celý tento program, hej. Prvé máte status, tam vám píše, že proste najprv tam bolo awaiting connection, čiže čakalo na pripojenie. Ja mám na počítači nastavené na tom programe Airflow, že keď si zapnem program tu na ten Airbubble, tak mi to hneď proste spojí one. A teraz tam píše streaming from a tam je moja IPčka. Volume, tam sa zase nejaká hlasitosť alebo čo. Vôbec žiadnu vec z týchto nepoužívam, vôbec. Sú tu nejaké nastavenia. Tu máte názov, ako vás nájde v počítači ten program. Či chcete, aby sa ten program zapol pri zapnutí telefónu. A tu sú proste už len také sračky. Ďalej tu je dôležitá celkom vec toto. Keep screen on. Na niektorých telefónoch totiž sa stáva to, že keď si obrazovku vypnete, buď sa vám proste vypne Wi-Fi alebo uspí, alebo začne zvuk sekať. Preto je spravené toto, čo vám nechá proste obrazovku bežať v kuse. Ja som si to dal, lebo začal mi to potom trošku sekať, ale to bude asi tým, že nemám originálny Android. Ja mám Android prerobený. Kvôli tomu by to šlapalo trošku rýchlejšie, lebo je to obyčajný japonský štít tento telefón. Typický Huawei, alebo čínsky, alebo neviem aký to je. Tak som si to nechal proste takto zapnuté. Takže, máme to hotové. Teraz, môžete vidieť, že mám tu na repraky. Si ich zapnem. Ja to mám tu na takto rozstavené tie repraky. Jeden, druhý. Takto. Teraz, vezmem si kábel. Tento si napojím do telefónu ako klasický do jacku. Teraz to bude asi zle vidieť, musím si to pridržať. Ospravedlňujem sa. Pum. Tak, máme to. Asi to, aby to nebolo nejaký extrém. Dobre. Vidíte, že idem teraz k svojmu notebooku, ktorý nie je nejako pripojený s tými reprákmi, pretože tie sú tam. A ja som tu na. Snad to nebude nejak extrémne rozmazané, lebo nemám tu autofokus. Vidíte, že nemám tam žiaden jack, čiže nie je to spojené. Tak, tu som už automaticky zapol media player. To si minimalizujem, ja tam dám nejakú hudbu. Neviem, prečo to teraz natáčam s foťakom, keď tu mám dole pozastavenú Camtasiu, ale v pohode. Ja tam dám nejakú hudbu. A fail. Ide mi to cez repráky, nie. Cez notebook. Moment. Tak. Teraz mi to ide cez tie repráky, lenže ich mám strašne potichu. Ja tam dám hlas. A ide to. Takže takto to vyzerá. Tu je tento môj telefón. Tu je počítač, neviem, to je pre mňa blbosť, keď mám z počítača do počítača. Tak, môžeme si skúsiť. Dám tam niečo iné. Hudba. A čo ja viem, príklad nejaké disko. A ide to. Čiže takto fungujú moje bezdrôtové repráky. Ešte si môžeme skúsiť nie Media Player, ale priamo Google Chrome. Takto. A teraz mi bude všetky zvuky, ktoré mám tu na, napríklad ten Media Player teraz pôjde z notebooku. Repráky teraz nehrajú, pretože som sa nastavil, že budem streamovať iba zvuk z Google Chrome. Otvoríme si Chrome, dáme si tam YouTube, pustíme si akékoľvek video, máme tu Lásku gangstu, tak si ho pustíme a už to pôjde z reprákov. Skúpený YouTube, to musím refreshnúť. Sakra. Teraz to preto stresuje, pretože tu mám spustené to dole ešte prehrávanie, no nie prehrávanie, nahrávanie. Aha, chyba bola tam, že ja sa nedá pripojiť. Connecting. No. Pripoj sa ty hajzel. Aha, mne sa vypol telefón na displeji. Prečo, tak to neviem.
Proste keď to ide v kuse a už to hrá. Už to hrá. Takže to je vlastne všetko. Môžem vám ukázať nejakú inú stránku, MP3 Zone, pustíme si niečo, nejakú pesničku. Hraj. No. A už to hraje, neviem, či to ešte počujete, ale hraje to. Vidíte? A keď si pustím spolu s tým hudbu nejakú, to, tak tam mi už pôjde z notebooku. Čiže je dobré napríklad mať pustenie takto hudbu na reprákoch a hru hrať na klasické reprákoch, čo máte pri počítači alebo pri notebooku. Tak, snáď som vám to ukázal celkom dobre, neviem aký tam bude obraz. Snáď bude to v pohode. Ja vám ďakujem za prezretie a snáď sa vám to podarí. Majte sa.